Dám a nechýba mi. Chlapík hovorí, že som sa rozhodol do svojich úspor, budem už teraz len cestovať. A keď som si to vypočítal, tak okolo 6. po obede by som už mal byť doma. Držte sa toho, čo Marián povedal pred chvíľočkou. Čo si povedal pred chvíľočkou? Čo si povedal? Také mužské nadšenie bolo v publiku, že by to mala byť žena. Je to herečka? Je. Momentálne sa objavuje aj v nejakom seriáli televízie. Joj. Áno. Tak sa mám spýtať, či naša mladá kolegyňa spolupracuje s Jožkom. Jožko, budeš veľká pomoc asi v tomto kole. Áno, je to tak. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.